to cut it to the chair. That's the end of my talk. To je koniec. Koniec prednášky. This morning I want to talk about the difference between thinking and doing. Dnešné ráno chcem hovoriť o rozdiele medzi premýšľaním a medzi robením. Or even talking and doing. Alebo rozprávaním a vykonávaním. Because in modern society, pretože v modernej spoločnosti it's very easy to construct wonderful structures in our mind. Je jednoduché vytvoriť si nejaké pekné štruktúry v našej mysli. In books. V knihách. On the internet. Na internete. And these structures are structures of ideas. A tieto štruktúry týchto myšlienok. But Buddhism emphasizes the complete difference between ideas and action or doing. Ale buddhizmus zdôrazňuje zásadný rozdiel medzi myšlienkami, ideami a medzi robením tých vecí alebo vykonávaním. And because communication in modern society is so good, pretože komunikácia v dnešnej spoločnosti je taká dobrá, we can communicate our ideas anytime, anywhere. Môžeme komunikovať svoje myšlienky všade a v každom čase. Across the world. Po celom svete. But still, human beings find it difficult to do what they want. Napriek tomu ľudské bytosti zistujú, že je ťažké robiť to, čo chcú. In the Shobogenzo, Master Dogen wrote a chapter about doing right, not doing wrong. A v Shobogenzo Majster Dogen napísal kapitolu o robení správnych vecí a nerobení nesprávnych vecí. And in that chapter he quotes a story, a koan story from ancient China. A v tejto kapitole cituje nejaký príbeh, koan príbeh zo starobilej Číny. So I'd like just to read it. Takže chcel by som mu prečítať. Haku Kyoi of Tang, China. Haku Kyoi z Číny is a lay disciple, a disciple, ordinary person, disciple of Zen Master Bukko. Bol nejaký študent, obyčajný laik, majstra Bukko. And he was governor of a district in China. A bol nejakým vedúcim nejakého okrsku v Číne. So an important man. Bol to nejaký dôležitý muž, starosta. And he practiced zazen. A praktikoval zazen. Under Master Choka Dorin. U nejakého majstra Choka Dorin. Master Choka Dorin is quite famous master. A ten majster Choka Dorin bol veľmi známy, slávny. In the story, Kyoi, the official, asks. A v tomto príbehu ten starosta sa pýta, what is the great intention of the Buddha Dharma? Jaký je veľký zmysel Buddhodármy? So he wants to know what is Buddhism about? Proste inými slovami chce vedieť, o čom je buddhizmus. Or what's the purpose of Buddhism? Jaký je zmysel buddhizmu? What do we do Buddhism for? Prečo robíme buddhizmus? And Master Dorin replies, not to commit wrong. A majster Dorin odpovedá, je to, aby sme nerobili zlé veci. To do the many kinds of right. A aby sme robili rôzne dobré veci.
So Kyo must have been surprised. Koi musel byť prekvapený. He was expecting a more academic answer. Pravdepodobne očakával nejakú viac akademickejšiu odpoveď. So he replied, "If it is so, even a child of 3 can say it." Ak je to tak, tak aj trojročné dieťa to vie povedať. And Master Doreen replied, "A child of 3 can speak the truth, Trojročné dieťa vie povedať pravdu, but an old man of 80 cannot practice it." ale ja, starý muž, 80-ročný, neviem to vykonať. And Kyo prostrated to Master Doreen to thank him. A Koi sa poklonil pred tým majstrom, aby sa mu poďakoval. And left. A odišiel. Now, Kyo was, in addition to being a governor of the district in China, Okrem toho, že bol starostom nejakého okrsku v Číne, he was a very literary man and a poet. bol poet a veľmi sčítaný človek. He wrote lots of poetry and wrote lots of books. Napísal veľa kníh a veľa poézie. So when he heard Master Doreen say that Buddhism is about not doing wrong, doing right, Tak keď ten majster Doreen povedal, že buddhizmus je o nerobení zla, robení dobra, rather than giving a complicated answer, aby nedal nejakú zložitú odpoveď namiesto toho, he was very surprised. tak bol veľmi prekvapený. Even a child can say that. Veď predsa aj malé dieťa to vie povedať. It's too easy. Je to veľmi jednoduché. But Master Doreen said, even a child can say, Ale majster Doreen povedal, že aj malé dieťa to vie povedať, but even this old man of 80 can't do. ale ani tento starý človek, 80-ročný, to nevie vykonať. So he was pointing out the difference between what we say and what we think and what we write. Takže vlastne poukazoval na rozdiel medzi čo si myslíme, o čom hovoríme a čo píšeme And what we do. a tom, čo naozaj robíme. And I know this difference very clearly. A ja o tento rozdiel je mi veľmi jasný. Do you? You're not 80. No, I'm only 70. So I don't know it as clearly as Master Doreen. So I'm still learning the difference. But in the modern world, this difference is becoming very difficult to notice. Ale v dnešnom svete tento rozdiel je ťažké si ho všimnúť alebo zaregistrovať. Very often in modern society we're involved in making plans. Často si robíme plány v dnešnej spoločnosti. Saying what we think should be. Hovoríme, čo by malo byť. What we think people should do. Čo si myslíme, že by ľudia mali robiť. What we think people shouldn't do. Čo si myslíme, že by ľudia nemali robiť. We listen to the news. Počúvame správy. And in the news today, sometimes we even hear straight from war zones. Často počujeme správy priamo z vojnových zón. What the soldiers did or what soldiers didn't do. Čo vojaci urobili alebo čo vojaci neurobili. Then we have an opinion. A robíme si na to názor. So we get used to making judgments. Takže si zvykáme na to, že robíme úsudky based on our ideas. Založené na našich myšlienkách alebo na tom, čo si myslíme. I don't mean that we shouldn't. Nemyslím si, že by sme to nemali robiť. But we should notice the fact.
Ale mali by sme si uvedomiť ten fakt, že to robíme. Often, if we watch a program Často, keď sa pozeráme na nejaký program on the television v televízii about some place we never visited, o nejakom mieste, ktoré sme nikdy nenavštívili, but we may then talk to a friend about that place a vieme potom priateľom rozprávať o tom mieste, as if we visited it. ako keby sme ho navštívili. We forget that we didn't go there, we just watched pieces of coloured glass. Zabudneme na to, že sme tam naozaj neboli, ale sme sa len pozerali na kúsok farebného skla. And of course, I don't mean it's wrong or we shouldn't do it. Just to notice the difference between what we speak, what we hear, what we think. Takže ja nehovorím, že by sme to nemali robiť, ale že by sme si mali všimnúť tento rozdiel medzi tým, čo si myslíme, čo sme videli niekde a medzi tým, čo robíme. And what we do. Medzi tým, čo robíme. And in this chapter, Master Dogen is concentrating on right action. A Meister Dogen v tejto kapitole sa sústreďuje na robenie správnych vecí. He says in one part of the chapter, v jednom mieste hovorí, there has never been any kind of right nikdy nebola žiadna správna vec, that is realized beforehand, ktorá by bola jasná predtým, and then waits for somebody to do it. A by ako čakala na niekoho, kto ju potom vykoná. That's a very shocking statement. Je to šokujúca vec. There has never been any kind of right nikdy nebola nejaká správna vec, that is realized beforehand, ktorá by bola niekde čakala predtým, and then waits for somebody to do it. A na nejakom mieste by čakala na niekoho, kto ju potom vykoná. Our society, our civilizations have developed naša spoločnosť, naša civilizácia have developed codes of conduct, moral codes, vyvinula nejaké zásady správania sa, nejakú morálku, ethical points of view, nejaké etické náhľady, which we feel we should follow. Ktoré cítime, že by sme mali nasledovať. And of course, we live in society, so we do our best to follow. A my žijeme v spoločnosti, takže snažíme sa ich nasledovať. But Dogen is saying, what is right doesn't exist in our head. A Dogen hovorí, že to, čo je správne, neexistuje v našej hlave. It exists in what we do. Existuje to v tom, čo robíme. So we can't have an idea of what is right and then that idea is waiting for us to do it. Takže nemôžeme mať myšlienku o tom, čo je správne a tá myšlienka potom čaká na to, až ju vykonáme. Which is a very surprising thing. Čo je prekvapujúca vec. And quite difficult to accept. A môže to byť ťažké to prijať. Because people, we all think and we're all educated. Pretože my všetci premýšľame a sme učení alebo vyštudovaní. To believe that first we think what is best or what is right. Takže učia nás, že najprv premýšľame o tom, čo je najlepšie, čo je správne. And then we make ourselves do it. A potom to vykonáme. So Dogen's view is a little different. Dogenov pohľad je o niečo troška iný. He says the right is not there until we do it. On hovorí, že to dobro tu nie je, až keď ho vykonáme, tam je. But that seems very strange. A znie to čudne. And
it points out a big difference between what we think, what we believe, A poukazuje to na veľký rozdiel medzi tým, čo premýšľame, čomu veríme and how we act. a akým spôsobom sa potom správame. So in Master Dogen's teaching, Takže v učení majstra Dogena he says that the way we act is not governed by the idea of being right, takže to, čo robíme, nie je riadené tým, čo si myslíme, že je správne. how we act doesn't follow on from what we think we should do, A ako sa správame, nevychádza z toho, čo si myslíme, že by sme mali robiť, but it follows from our state of body and mind. ale že to vyplýva zo stavu našeho tela a mysle, When we act. keď vykonávame niečo. So we're not used to thinking of state of body and mind. Nie sme zvyknutí uvažovať o stave tela a mysle. State of body and mind is something whole, Stav tela a mysle je niečo ucelené, but we're used to thinking about ideas ale my sme zvyknutí premýšľať o myšlienkach, followed by physical movement. ktoré sú nasledované nejakým pohybom fyzikálnym v tom materiálnom svete. But Dogen is saying both together. Ale Dogen hovorí, že sa to koná naraz. When we act, Keď konáme, makes our action right. keď konáme, tak to naše konanie robí správnym. Often we get disappointed Často sme sklamaní, because in our life we can't do what we want. pretože v našich životoch nedokážeme robiť to, čo by sme chceli. Or things are not as we thought they would be. Alebo veci zrazu nie sú také, ako sme si mysleli, že budú. For instance, we might have had an idea about this session Takže napríklad mohli sme mať nejakú predstavu o tomto sešine, before we came, než sme sem prišli, but the real situation is completely different. ale tá skutočná situácia je možno iná. And all real situations are always completely different A každá reálna situácia je vždy iná, zásadne iná. to what we think. O tom, čo si myslíme, alebo akú máme my predstavu. But we don't notice the fact. Ale nevšimneme si to, neuvedomíme si to. When we want to do something Keď chceme niečo urobiť and our action doesn't match what we want to do in our mind, a naše konanie potom nezodpovedá tomu, čo sme chceli urobiť, čo sme mali v hlave, že chceme urobiť, we often feel disappointed. tak často sme sklamaní. And so we might think that we should be more strong-willed, A potom si myslíme, že by sme mali mať silnejšiu vôľu. or our idea should be much more clear. Alebo že naša myšlienka by mala byť jasnejšia, oveľa jasnejšia. But what Dogen is saying is our state is the most important thing. Ale čo hovorí Dogen je, že náš stav je ten najdôležitejší. What we do will always be different from what we think. To, čo naozaj budeme robiť, bude vždy odlišné od toho, ako to máme v hlave. But to act right, Ale konať správne, we need to focus on our state. musíme sa sústrediť na náš stav. And the state, he says, is the state of right, A ten stav je stav správna. is when our body and mind are balanced. Keď naše telo a myseľ sú vyrovnané. And as you know, this is the reason we practice zazen.
A ako viete, toto je dôvod, prečo praktikujeme zazen. So, following on from that, we get the teaching that as long as we practice zazen, Z toho vyplýva potom učenie, že ak praktikujeme zazen and balance our body and mind, a nejak dostávame svoje telo a mysel do rovnováhy, then our action is right. tak potom naše konanie je správne. That's very difficult to accept. Je to ťažké to prijať. It may be impossible to accept, Môže to byť ťažké to prijať. but that's the teaching that Buddhism has for us. Ale to je učenie, ktoré pre nás má buddhizmus. Of course, not only practicing zazen, No ovšem nie len praktikovať zazen. of course, zazen is the standard way, the most simple standard way of balancing our body and mind. Ale zazen je ten najjednoduchší spôsob, akým môžeme dostať telo a mysel do rovnováhy. But many activities bring us into balance. Ale rôzne aktivity nás môžu dostať do rovnováhy. So if we want to act Keď chceme konať in a way that is right, spôsobom, ktorý je správny, rather than thinking a lot about how to act right and what is the right decision, tak namiesto toho, aby sme veľa premýšľali o tom, čo je správne a aké je správne rozhodnutie, it may be better to balance our body and mind. možno by bolo lepšie dostať do rovnováhy naše telo a mysel. This teaching is quite foreign to modern society. A toto učenie môže byť cudzie v dnešnej spoločnosti, Where we still, even more in modern society, believe that our thoughts and ideas ešte viac v dnešnej spoločnosti si myslíme, are the most important thing. že tie naše myšlienky sú to najdôležitejšie. And if we can't make our thoughts and ideas into reality, A keď nedokážeme myšlienky previesť do reality, then we should force them into reality. tak by sme to mali nejakou silou spraviť. And if we have very strong thoughts, ideas or A beliefs, keď máme veľmi silné myšlienky alebo nejakú vieru, čomu veríme, which we want to force into reality, ktorú chceme nejak nanútiť realite, we might end up fighting. môže sa stať, že budeme bojovať. So, just I want to point out today the difference Dneska chcem len upozorniť na ten rozdiel between our ideal world, medzi našim ideálnym svetom, which is huge in modern society. Tento rozdiel je veľmi veľký. It's vast. Veľký. It's spread everywhere. Všade je tento rozdiel. And what we actually do, Medzi tým, čo naozaj robíme, which is sometimes completely different to what we want. čo je často úplne iné od toho, čo by sme chceli. I don't think society can stop thinking. Nemyslím si, že spoločnosť vie zastaviť premýšľanie. I don't think we can stop having ideas. Nemyslím si, že by sme dokázali nemať myšlienky. I don't think we can have blank minds, practice zazen, and then do things. Nemyslím si, že by sme vedeli mať prázdne mysle, praktikovať zazen a potom robiť veci. But to notice the real situation is very important. Ale uvedomiť si tú skutočnú situáciu je veľmi dôležitá. Not to make ourselves different, Nie urobiť sa inými, but to notice how we are. ale uvedomiť si, aký sme. Not to make ourselves into some kind of special Buddhist,
Nie spraviť zo seba nejakých zvláštnych buddhistov, but to notice we're ordinary people ale by sme si uvedomili, že sme obyčajní ľudia. and to notice how big the gap is Aby sme si uvedomili, aká veľká priepasť je between the world of ideas, medzi books, svetom myšlienok, kníh, thoughts, myšlienok, ideí, internet, internetu and our actual actions, a medzi tým, čo skutočne vykonávame, robíme, our real actions. naše akcia. So that's all I want to say this morning. To je všetko, čo som dneska chcel povedať. I'm sorry, my energy is a little low, Sa ospravedlňujem, že mám troška menej energie posledné dni. but that might be a good thing. A možno je to dobré. We can't abstract right from the real situation, Nevieme abstrahovať dobro od tej skutočnej situácie. but we do that ourselves all the time in our Ale napriek tomu vždy to society. robíme. Spoločnosť. We abstract what we think is right, Abstrahujeme to, čo si myslíme, že je dobré, and then we want to do that right. a chceme robiť toto dobré. Dobro. And he says it's not true. There is no right On hovorí, že nie je žiadne správno, waiting for somebody to do it. ktoré by čakalo na niekoho, až ho vykoná. Or in his teaching, right is not an abstraction. Ale v jeho učení to správno nie je nejaká myšlienka, abstrakt. But for us in Christian cultures, modern society, Ale v dnešnej kresťanskej spoločnosti a v dnešnej modernej spoločnosti right is an abstraction. správno je abstrakt. And then we measure our action against the abstract. A potom porovnávame svoje konanie s touto abstraktnou myšlienkou.